Ahojte priatelia, či už ste na rybách, na výlete, alebo len tak sa niekde poflakujete, je fajn mať všetky potrebné veci po kope. Preto by som vám chcel predstaviť sympatickú novinku od firmy Giant Fishing a je to púzdro na mobil a doklady Secret Pouch. Už ako je zvykom, nájdete ho v krásnom maskačovom dizajne Giant Fishing s krásnym koženým logom a s perfektným popruhom, ktorý si môžete nastaviť ako vám vyhovuje, takže všetko potrebné budete nosiť pri vašom srdiečku. Potom, ako si ho na suché zipsy otvoríme, nám tu sa naskytne kopec priestoru a ja vám ukážem, čo tu mám. Mám tu povolenku, členské doklady, pero na zapisovanie. Tu mám uložený mobil, ktorý si pekne vyťahneme, takže ho nemôžeme stratiť. Na ľavo boku nájdete občiansky, vodický, všetky karty, kreditky a tu mám ukryté české papiere, peniaze a ďalšie potrebné veci, ktoré proste nepotrebujem mať tu na očiach. Čiže toto je púzdro od firmy Giant Fishing s názvom Secret Pouch, vyrobené z vodoodpudivého a vodeodolného materiálu nylonu 210D. Takže ak potrebujete šikovné, sympatické púzdro a aby ste mali všetky potrebné veci po kope, neváhajte a určite s ním budete spokojní. Majte sa pekne, nech sa vám darí a hlavne nech ste zdraví. Ahoj.